Keby som sa vás teraz opýtal, či mám v ruke Xiaomi 14T alebo 14T Pro, nemáte šancu. Rozdielov medzi nimi zo pár je. A práve dnes si ich všetky preberieme. Toto je 14T bez prívlastku Pro. Dá sa to rozpoznať aj podľa zadnej steny, ktorá má trošku iný tvar, ale istotu získate, keď sa priblížite medzi tieto štyri prvky nie 4 objektívy, lebo to sú len 3 objektívy plus blesk, tak tam máme 50 mm. 15 až 50 mm je charakteristika týchto objektívov všetkých po prepočte na kinofilm. 14. Pro približuje viac, takže tam je to až po 60 mm po prepočte na kinofilm. Trošku lepšie približenie. Telefóny, ktoré stoja aktuálne, veľmi príjemné peniaze nejakých 450 eur v prípade 14T, 12 GB ramka a 256 GB úložisko a nejakých tých 659 eur za 14T Pro, ale už s 12 GB ramkou a 512 GB úložiskom. Pričom Pro verzia sa predáva aj s 1 TB úložiskom za nejakých 700 eur aktuálne a to je veľmi zaujímavá ponuka. Takže 200 plus eurový príplatok ale za lepšiu konfiguráciu, lepší chipset a ešte nejaké vlastnosti, lepšie približovanie a tak ďalej. Toto je teda 14T. Na displeji máme fóliu, to sa mi páči. V balení nie je nabíjačka, nie je tam, je tam kábel, myslím, že je, ale je tam šikovné púzdro v oboch prípadoch a to sa mi pozdáva. Takže takéto puzdro vyzerá lepšie než tie bezfarebné, ktoré časom zožotnú. Kryty medzi tými telefónmi tiež nepasujú, takže tie telefóny nie sú úplne rovnaké. 14T Pro je trošku hrubší. Takže dávam obal zo 14 T, lebo ten jediný pasuje. Regulácia hlasitosti pod tým vypínač. Dvojitým stlačením regulácie na hor hlasitosti môžete spustiť fotoaparát, ale keď máte spustenú hudbu, to nefunguje. A nevždy vždy to funguje úplne dobre, takže rozsviete radšej displej a posunte túto ikonu do strany. Funguje to výborne, podobne ako na iPhonech. je to podobné gesto a naozaj spoľahlivo. Poďme na chipsety. Obidva telefóny poháňajú chipsety vyrobené 4 nanometrovou technológiou od Mediateku. Mediatek Dimensity 8300 Ultra, trošku slabší v 14T a potom 9300 Plus, trošku silnejší v 14 Pro. To je základná prednosť toho drahšieho modelu. Ale ani ten slabší sa nedá zahambiť. Medziročne je tam výrazný výkonnostný nárast. Akurát samozrejme treba povedať, že Antutu má tento telefón 1,3 milióna bodov a 14. Pro má 2 milióny bodov. To znamená, že ten výkon môžeme označiť za takmer dvojnásobný. Ale pri každodennom používaní to nepocítite. Pri hraní hier samozrejme, pri ťažších operáciách, Myslel som si, že aj pri fotografiách, ktoré by mohli byť lepšie vypočítané, alebo napríklad záznam videa mohol by tam byť napríklad 4K 60 fps viacerými fotoaparátmi. No, zkrátka, nedieje sa to, ani pri výpočte fotografií hry nehrávam, takže ja osobne rozdiel nespoznávam a musím povedať, že 14. je absolútne dostatočne výkonný telefón pre rok 2024. A keď už sme pri tom roku, tak sa môžete spoľahnúť na aktualizácie Androidu, tu máme Android 14, až do roku 2028. 4 veľké updaty, takže aj v roku 2028 príde nejaká aktualizácia, ktorá vám ten telefon refreshne a potom ešte rok bezpečnostných záplat, takže 2029. Nad Androidom 14 tu máme ešte aj nadstavbu Xiaomi HyperOS, v prvej verzii, jednotkovej verzii. Je to pekná nadstavba a ešte tu máme samozrejme aj nové AI funkcie, nie je ich veľa. Mne sa najviac páči aj takto podržanie domáceho tlačidla, zakružkovanie nejakého prvku, napríklad tohto G. A telefón mi vyhľadá vlastne ten obrázok v Google a ukáže mi, čo to je, čo to môže byť. Naozaj to funguje spoľahlivo a viackrát som to využil. Pokiaľ ide o rozmery a hmotnosť, 14T je o pár gramov L'archi. možno viac hliníka, viac kovu na tom telefóne, aby od, odvádzal to teplo, ktoré vyrába ten silnejší, výkonnejší chipset pri hraní hier, lebo ten telefón sa samozrejme v takom prípade zahrieva. Každopádne hovoríme už o hmotnosti 209 gramov. Inak sú si rozmermi veľmi podobné, výška, šírka samozrejme, akorát hrubka opäť 0,5 mm navyše v prípade pro verzie. Niekomu to môže prekážať, mne sa naozaj 14 T, ten lacnejší, drží lepšie. No a ešte obligátna šírka telefónu 75 mm v oboch prípadoch, čo je. No, môže to byť veľa, ale dá sa to prežiť. Kompaktné telefóny samozrejme majú šírku tých 70 až maximálne 72 mm. Ak hľadáte niečo šikovné do ruky, do menšej ruky, tak toto nie je nič pre vás. Ale je to dnes už štandard. Displeje sú na oboch telefónoch rovnaké, chránené fóliou od výroby s rozlíšením cez 3 milióny pixelov, 3,3 milióna pixelov je na tom, takže je to asi 1,5 násobok Full HD. To je veľmi príjemné. Slabinou môže byť maximálny jaz 1200 nitov, nie je to žiadna tragédia, je to normálna hodnota, ale tie najlepšie telefóny sa píšia takmer dvojnásobnými hodnotami, takže samozrejme, že na úplnom priamom slnku, niekde na dovolenke, keď budete fotiť, môžete naraziť na limity ale je to AMOLEDový displej s obnovovacou frekvenciou 144 Hz, vie to znížiť až na 30 a ten jaz je pre každodenné používanie úplne v poriadku. Akurát hovorím, že na priamom slnku by ste potom mohli priložiť nejaký drahý Pixel alebo drahý Samsung alebo snáď aj Xiaomi, nejakú tú 14 Ultra a videli by ste rozdiel, že to svieti viac. Samozrejme v takej situácii to aj spotrebuva viac energie. A Spotreba energie alebo výdrž týchto telefónov s 5000 batériou je veľmi slušná. A keď už som u batérie, tak cez USB-C ju môžete nabiť 67W technológiou v prípade 14T a 120W technológiou v prípade 14T Pro. Ale tie nabíjačky si musíte kúpiť, už nie sú v balení. Takže dobrá Black Friday cena, áno, ale v balení nabíjačka nie je. Ja mám tuším nejakú Motorola, tá stala nejakých 30 eur, je to okolo tých 90 W. No a musím povedať, že rozdiel, ak ste laik, medzi tým 67 W nabíjaním a tým 120 v čase nabíjania nebude obrovský, lebo ten maximálny výkon sa využíva hlavne v prvej polovici nabíjania, potom sa to spomaluje, aby sa batéria neničila. Môže to byť občas prínosné, ale už tých 67 W je veľmi, veľmi fajn. No a je konkurenčné napríklad stále nabíjate 20 w technológiou, iPhony tiež podobne. Takže toto je určite dvojnásobok konkurencie s logom Samsung alebo Apple. Keď už som u tých hardwareových funkcií, musím spomenúť ešte infraport v hornej stene. Vďaka aplikácii My ovládanie môžete ovládať rôzne klimatizácie v hoteloch, televízory napríklad niekde v čakárniach a hotelových izbách, alebo ďalkovú spúšť fotoaparátu, nejaké zrkadlovky, skrátka sem tam sa to využite nájde. nie určite každý deň, ale môžete mi napísať, na čo to používate vy, ak máte telefón Xiaomi, pretože ten infraport je momentálne devízou hlavne tejto značky. Mne to plastové prevedenie vôbec neprekáža, je to vďaka tomu ľahšie, no a keď si ten telefón obzerám, tak ešte musím spomenúť dual SIM technológiu, takže dve nano SIM karty plus jedna eSIM karta, Akorát si dávate pozor, do ktorého otvoru dávate ten špendlík, tú spinku, aby ste náhodou neprepichovali zbytočne mikrofón, dierku pre mikrofón. No a spomenúť ešte musím bezvrotové nabíjanie, v oboch prípadoch je prítomné a takisto aj odolnosť voči vode, IP68 a starého reprodukcie zvukov, ktorá je fajn, je dobrá a určite nie je sklamaním. Samozrejme, ja radšej počúvam hudbu na hlas na iPhone 15 Pro Max, ktorý má úplne šialene vysokú cenovku, je oveľa drahší, takže ak sa bavíme napríklad o 14T za nejakých tých 460 eur, tak tá stereo reprodukcia úplne zodpoveda štandardu, možno Motorola nejaká má v tejto cene alebo v tejto kategórii sem tam prekvapí, ale zase v tých ostatných konkurentoch som našiel skôr rovnaké alebo horšie reproduktory. No a poďme na fotoaparáty. Takže hlavný 50 megapixelový, to je veľmi fajn. V 14. Pro má trošku väčší snímač, ale keď som porovnával fotky, tak je to veľmi, veľmi, veľmi podobné. V prípade videa si môžete pozrieť aj sekciu na tomto YouTube kanáli Digitálky, nahraté mobilom a tam máte porovnanie dokonca týchto dvoch telefónov. Pobehal som jednu lokalitu, plus doma som natočil nejaké večerné video a ukázalo sa, že sú, tie, že sú tie fotoaparáty veľmi, veľmi, veľmi podobné. Takže musíme ísť podrobne. Ja si nechám v ruke teraz vynimočne 14 Pro, takže hlavný fotoaparát na 14 Pro s trošku väčším snímačom, Obi dva, v obidvoch prípadoch je naša konfigurácia rovnaká, 50 megapixelov, čo je výborné na približovanie. To znamená, keď približíte 1,5 krát, stále vie urobiť peknú snímku, lebo on tam spájate pixely, skladka z 50 megapixelovej snímky urobí 12 normálne. Keď to približíte, tak urobí z 30 megapixelovej snímky 12. A tak ďalej až po dvojku. Pričom pri dvojnásobnom približení tuto ešte stále využívame digitálny výrez, pričom Druhý fotoaparát, ten približujúci na 14T, na tom lacnejšom modeli už je dvojnásobne približujúci, 50 mm nazvíme to. A v tomto prípade musíte v prípade 14T Pro musíte približiť až 2,6 krát. Až potom sa prepne na ten ďalší fotoaparát. Takže ak by som to mal zaokrúhliť a zjednodušiť, tak pri trojnásobnom priblížení už bude lepší výsledok že zo 14T Pro aj pri 5-násobnom približení, ale pri dvojnásobnom približení môže byť výsledok, keďže sa použije už na to dedikovaný fotoaparát, lepší na 14T. Takže ak chcete približovať len tak trošku, napríklad dokumenty, tam je to výhodné, lebo nie sú potom také, také zaoblené, tak 14T vám bude úplne stačiť. Ak by ste predsa len chceli viac približovať, trošku viac vidieť, tak 14 Pro môže byť atraktívnejší telefón. No a širokouhly fotoaparát je 12 megapixelový, taký základný, rovnaký v oboch. Žiadna sláva, normálny širokouhly fotoaparát v cenovke 500 eur. Úplne, úplne, úplne fajn a v cenovke, pri cenovke tých 700 už by som sa asi obzrel po nejakej S23 o Samsungu S24, ak by som chcel veľa fotiť širokáčom, hlavným aj, aj tým približujúcim fotoaparátom. Lenže včera sa robil fotografie, nejaké doma ešte, nedalo mi to. A porovnával som ich so, mojim, s mojím iPhone 15 Pro Max a ten dokáže pri večernom zábere, kedy v miestnosti horia možno dve sviečky a ide nejaké svetlo ešte od digestora z druhej miestnosti z kuchyne, tak vie urobiť tak prekreslenú fotografiu, až je to vlastne úplne neprirodzené. A potom sa pozriem na fotografiu zo 14T alebo 14T Pro a poviem si, že tá lejka tam očividne tým inžinierom v Číne niečo narozprávala, lebo urobí autentickú fotku a nielen v režime Leica Authentic, ako je tam ten jeden, alebo Vibrant je ten druhý, ten živší. A tie fotky sa mi páčia. Konečne mám v ruke telefón za 500 eur, v prípade 14. prodajme tomu za 700, ktoré robia snímky, ktoré majú dušu, majú svoj charakter. Častokrát sa hovorí, že Samsungy trošku presatúrujú a rozpoznáte fotku zo Samsungu záležbetkov v digitálkach často riešime, že aj tie iPhoneové fotografie zase sú také teplejšie a, a, proste, že ich človek rozpozná, keď už ich má v oku, nie za každým samozrejme, ale, ale, vieme si to povedať. No a toto je teda konečne, Xiaomi sa dostalo na úroveň týchto dvoch e, rivalov a tie fotky sú jednoducho pekné. Nebudú vždy dokonalé. Vyváženie bielej farby je veľmi fajn. Posunuli sa aj v tomto smere veľmi, veľmi ďaleko. Ale celkovo musím Xiaomi pochváliť a s týmto mobilom, aj s tým lacnejším 14. by som v pohode fungoval, robil 4K videá, robil fotky a bol by som spokojný. Jediné, čo musím dodať, že na iPhone od modelu 13. alebo 14. No určite 15, 16 proste určite, definitívne. Majú 50 megapixelový snímač na nejakom fotoaparáte a on uloží 25 megapixelovú snímku, 24 megapixelovú snímku. A to je veľmi návykové, lebo tam máte množstvo detailov a viete z toho potom robiť ešte výrezy na sociálne siete napríklad. No a stále mi to chýba aj na ostatných Androidoch, aby to ukladalo nie 12 megapixelové snímky, ale 24. Veď na to sem prišiel ten high efficient format, ten vysoko efektívny formát, či už fotik alebo videí. Aj tieto telefóny dokážu nahrávať videá H265 kodekom a do, vo vysoko efektívnom formáte aj fotky, aj videá. No skrátka HDR, -ko, všetko, proste máte tu všetky tie výmoženosti, ale fotku len 12 megapixelovú nakoniec. Asi by som ubytal práve trošku viac 16 alebo 24. Inžinieri lajky to určite dokážu, aj inžinieri so Xiaomi, takže nech dajú hlavy dokopy a niečo vymyslia. To by sa mi páčilo. Pochváliť musím aj predný fotoaparát, robí dobré videá, dobré fotografie, video dokonca 4K, je zaostrený na objekty asi meter vzdialené a pozadie je prirodzene rozostrené nastavením tej optiky, tak ako to má byť. Dobre aj na video hovorí a veľmi príjemný výsledok ponúkajú aj v horšom svetle. To je hlavne pri videohovoroch veľmi dôležité. No a ešte jednu vec musím pochváliť pri fotoaparátoch, Nemáme tu zaostrujúci širokáč, nemáme tu nejaký makro režim, ale keď s tým hlavným fotoaparátom robíte normálne zábery a potom idete k niečomu blízko, tak máte také krásne detaily s tak, krásnym, tak krásne rozostreným pozadím, bokeh efekt sa to nazýva, že sa z toho niekedy až úplne rozplývam. Takže opäť ďalšia vec, ďalší bod pre tie fotoaparáty, lebo sú svojské, jednoducho nechcú byť najlepšie vo všetkom, ale robia si svoju robotu dobre, dokážu nahrávať to 4K video všetkými fotoaparátmi predným, aj zadnými z 30 fps, 60 fps je obmedzené na hlavný fotoaparát a približujúci, stabilizácia je veľmi dobrá, všetko sa mi veľmi páči a k tomu ešte to makro, ktoré nemusím prepínať, nemusím vyhľadávať, skrátka idem bližšie k tomu, k tomu predmetu, k tomu objektu a mám ho zaostrený. Samozrejme, je tá malá hĺbka ostrosti, môže to vadiť, keď idete k niečomu blízko, napríklad k nejakej doske základovej alebo k nejakému textu veľmi maličkému tak sa môže stať, že stred je ostri a ostatné okraje už môžu byť rozostrené. Na to zase použijete približujúci fotoaparát a približite si to a vtedy tam už potom tento jav nevzniká. A to je asi tak všetko ku 14T aj 14T Pro. Telefónom, ktoré sú pre mňa veľmi, veľmi, veľmi milým prekvapením a určite si viete predstaviť, že ma to po tých rokoch už tak menej baví a tie telefóny sú, sa podobajú ako vajce vajcu. Nie je to taká radosť. A potom príde niečo ešte v takéto akcii, pričom toto video nie je ani spolupráca žiadna, to už teraz vôbec nerobievam, ani reklama na Black Friday, ale Xiaomi robí proste tie akcie a Black Friday oni, oni veľmi využívajú tak teraz za tie peniaze aktuálne, alebo prípadne v budúcnosti v nejakej inej akcii, sú to veľmi príjemné telefóny. 14. Pro by som si kúpil iba, keby som hrával hry, alebo by som chcel za každú cenu čo najväčšie približenie fotoaparátu, pričom aj takto iba trikrát. A keby som chcel možno veľmi rýchle nabíjanie, to nie, to by nebol dôvod. Vlastne ja by som si kúpil dnes 14. A za tie dve stovky by som išiel niekam na výlet, ktorý by som si tým telefónom nafotil. Napíšte mi váš názor, veľmi sa na teším, na komentáre. Toto video opäť videli skôr naši podporovatelia na Patreone, patreon.com Teším sa z toho, pretože to je jediný benefit, vidia to trošku skôr bez zapnutých reklám. Takže ak ma chcete podporiť, lebo to robím vo voľnom čase, veľmi mi to pomáha práve aj takáto podpora. Ale samozrejme, aj všetci ostatní to vidíte zadarmo na kanáli digitálky, len o nejaký ten deň skôr. Majte sa pekne, teším sa na vás a teším sa na vaše komentáre. Ahojte.